Od pondelka 8. apríla na základnej škole Maršala Tita už po 8. krát prebieha zber elektroodpadu. Viac o akcii hovorí riaditeľka spomínanej vzdelávacej ustanovizni Ľudmila Tomanová. Máme pekný odziv našich spoluobčanov, žiakov. Žiaci nosili po jeden predmet, aby mali návyku za recyklážu. S tým, že máme spoluprácu s firmou z Belehradu Cash za Trash. No a z tých peňazí, čo sa dostane za ten odpad, využije sa na výlety, na humanitárne akcie, elektronický zvonec jeden rok sa kúpil. No už koľko peňazí, toľko muziky, ako čo sa povie. Na vybavenie zariadení za kabinety a tak. Okrem zberu elektroodpadu na základnej škole v Padine sa žiaci aktívne zapájajú aj do iných ekologických akcií. Máme zber baterkov, to spolupracujeme s EKOP Padina, limenky a vrchnáčiky, to máme spoluprácu za ČEP za handicap. Angažovaní sa máme s tým, že sme dali si aj ten ČEP za handicap, aby sme pomohli ľuďom, deťom s invaliditetom, takže odziv je pekný. Aj batérie usilujú sa doniesť, máme podporu rodičov, takže ide nám to v pozitívnom smere. Plány nám je, aby sme sa tých vrchnáčikov, limenkov do konca júna predali, odovzdali, aby sme na prázdniny odišli bez toho. Do akcie zberu elektroodpadu sa môžu okrem žiakov a rodičov zapojiť aj ostatní občania. To je pre všetkých občanov, čak aj v dedinách, v školách, kde sa tohto roku neorganizuje, povolávame, nech donesú. Či je to Kovačica, Sámo, Židvor, Uzdín, Debeľača, nech sa páči. Elektroodpad možno priniesť do základnej škole v Padine do piatku 12. apríla. Táto a podobné akcie, okrem prvotného cieľu, a to je recyklácia a ochrana životného prostredia, tiež zvyšuje povedomie žiakov a okrem toho z predaja vyzbieraných vecí škola získava prostriedky na kúpu ďalšieho vybavenia, prípadne ich odovzdáva na humanitárne účely.